spieva v jednej piesni o jarných zvoncoch ovčích stád a vzdáva hold našej domovine. Zlato z Kremnice zase zabezpečilo tomuto mestu štatút slobodného kráľovského banského a mincierského mesta, a to na podnet kráľa Karola Roberta z Anžu. Vďaka nemu tam už od roku 1328 existuje mincovňa, ktorá patrí k najstarším podnikom svojho druhu na svete a je jedným z mála, ktoré fungujú nepretržite doteraz. Už ste asi stihli postrehnúť, prečo tu splietame jednu z najznámejších duchoňových piesní s kremnickou mincovňou. Áno, je to zlato. A zo zlata sa zvyknú vyrábať okrem iného aj mince, či dokonca niektoré zvony. A tieto dva spomínané elementy sú výrazne späté s našou obcov Slovinky. Pýtate sa ako? Tak počúvajte. To, že Slovinky sú známe svojou banskou históriou, je hádam všetkým známe. Ale to, že tu máme zberateľa zvoncov, z Piežovcov a pochádza odtiaľ aj známy minciar dlhodobo žijúci v Kremnici, vie zrejme menej ľudí. A aby toho nebolo málo, obaja sú nositeľmi priezviska Novotný. Prvý z nich je Štefán. Od malého to ťahlo k zámočníctvu, no vďaka staršiemu bratovi sa dostal k svojmu povolaniu minciara a medailléra, ktorému zasvetil v podstate celý svoj život a venuje sa tomu ešte aj na dôchodku. Jeho talent si všimla už učiteľka výtvarnej výchovy na základnej škole pani učiteľka Čupková, vďaka ktorej absolvoval a povyhrával viacero výtvarných súťaží. Ako už bolo spomenuté, skrz svojho staršieho brata si podal prihlášku do Kremnice, no kvôli veľkej konkurencii sa obával, že ho nepríjmu. Opak sa však stal pravdou. Už po prvom ročníku na strednej škole, kedy na mesiac ostával praxovať v kremníckej mincovni, hoci veľmi túžil svoju prax absolvovať na domácej pôde na východe. Potom sa prax v mincovni opakovala po každom ročníku. Po maturite sa veľmi snažil a túžil dostať na vysokú školu na odbor sochárstvo. Nevyšlo to. Vtedy mu mincovňa ponúkla stabilné pracovné miesto a zostal jej verný až doposiaľ. Týmto sa nám potvrdilo, že aj človek zo skromnejších pomerov, ale za to s veľkým talentom, môže toho v živote dosiahnuť veľa a pritom stále zostať nohami pevne na zemi. Druhým Novotným je náš pán školník Marek, ktorý je už vyše 20 rokov vášnivým zberateľom zvoncov. Tie ho nie sú síce zo zlata, preňho však takúto hodnotu nepochybne majú. Obzvlášť tie, ktoré zdedil po svojom dedovi a otcovi, ktorý ho k tejto vášni priviedol. Keď sme ho boli navštíviť, dozvedeli sme sa veľa faktov o ich výrobe, pôvode, veku i účele použitia. V jeho zbierke je zhruba 120 zvoncov z rôznych kútov Slovenska, pričom najstarší má 150 rokov. Určite budete so mnou súhlasiť, že táto záľuba je náročná nielen na úložné miesto, ale aj na financie. Manželke preto povedal, že so zvoncami skončí a presedlal na valašky, čerpáky a pastierské kapsy, ktoré rodinný rozpočet zaťažia určite. Dobrý deň, vítam vás u mňa v mojej zbierke zvoncov, ktorú zbieram asi možno tak 20 rokov. Zvonce to je všeobecný pojem na všetko, čo zvoní, ale rozdeľujú sa na plechové zvonce a odlievané. Odlievané z Piežovce sa nazývajú, môže byť odlievané z mosádze alebo z bronzu, zo zvonoviny. Každý výrobca má svoju receptúru, ktorú stráži. No a zvonce sa používali na tie zvieratá, aby sa dali potom ľahko nájsť, aby pastier vedel, že kde má svoje stádo. No a používali sa na všetky hospodárske zvieratá, na kone, dobytok, ovce, dokonca na Zemplíne na svine. Keď sa pásli niekedy svine na zemplínskej stolici, tak sa používali tie zvonce. Na odlievané zvonce vlastne sa robia od maličkých, od 3 cm až po 16. Nemám tu veľké, sa na kravy používali. Väčšinou na maďarskej hortovať puste, aby nepraskli v hornatom kraji. Takže na ovcu sa používali po 12 a od 12 do 16 spodný priemer sa už používali na kravy. Každý báča mal pracovné zvonce, ale mal aj slavnostné s ornamentami ako tieto tu, aby ich mohol uvadiť na ovce na Juraja, keď sa vyhaňali ovce z dediny slavnostne na pašu na Juraja a na Michala alebo na Gala na jeseň sa zháňali. Tak vtedy ten báča na tie ovce povádzal tie najlepšie zvonce
aby ukázal, že je nejaký bača známy a má aj ten bačovský honor. Prečo ste si vybrali práve zbierať zvonce a zbierali ste aj niečo iné? Tak bola taká náhoda, to môj otec ma naviedol, mali sme nejaké zvonce, koniare, ktoré sa používali na kone, tak otec ma naviedol, aby som urobil nejaké remene, aby som išiel niekde do jedného báču kúpiť nejaké zvonce, no a tak ma to začalo baviť, že začal som ja nejak zbierať tie zvonce a aj robiť tie remene. Takže prešiel som celé Slovensko, niektorí zberatelia majú 50 kusov, niekto 500, niekto 2000, ako pán Giga zo Šumiaca. Takže tých zberateľov je veľa na Slovensku a každý má iný počet ako tých zvoncov. Ale základná požiadavka u pastierov bola, že ten zvonec musí mať zvuk. Oni nedbali na to, či bol pekný alebo škaredý, ale zvuk bola hlavná požiadavka u zvonca ako toho hlavného signálneho nástroja pri pasení stát. A máte aj nejaký obľúbený váš zvonec z tejto vašej zbierky? A tak nie, to skôr by som povedal, že sú tu zvonce, ktoré už ani Google nenájde, lebo sú to vzácne zvonce, takže to aj sa na počítaču nedajú nájsť. Napríklad tam sú Parížaky, najväčšie, aké sa robili, sú to storočné zvonce a vzadu majú 3 nulky, takže sú najväčšie, aké sa robili. No a skôr si cením tie, čo mi ostali po dedovi, po otcovi, takže si cením, aj keď nie sú napríklad najzacnejšie, ale pre mňa sú najzacnejšie, tak by som povedal. No.